Čaute, ja vás vítam u dnešného videjka a dneska natočím unboxing versus darčeky na narodky, takže ideme po nich. Takže to sú darčeky, takže prvé radšej ideme otvoriť ten väčší, takže malý dáme na bok. Tak a v tom veľkom máme takúto čokoládku. Tak. A ešte aj nejakú veľkú knihu. Počkajte, musím ju vybrať. A takú veľkú knihu o koňoch, konia a poníky. No, má to 340 dačo strán. Takže takto to nejako vyzerá. Takto. Tu je taký plagát. Také. Proste také študovanie o koňoch. Také tu máte kopytka. Ako sa treba starať o kopytka. Takže máme tu o poníkoch, o všelijakých veľkých koňoch, o ťažákoch a tak ďalej a tak ďalej. A teraz ideme rozbaliť druhý malý darček. Takže ten malý darček máme v takejto taške. Ideme vybrať. Takýto je fén na vlasy. Takže tak. A je taká mini čokoláda. A tu, trošku dáme na bok. Tu máme taký fén, ako vidíte. Takže ideme ho rozbaliť. Tak. Takže dnu dám pauzu, kým to vyberiem. Takže dnu máme niečo takéto. Tu sú hociaké návody, hej, také, také. A toto, neviem na čo slúži. Tu máme návody nejaké, takto. Neviem, asi. Hej, na prednú časť fenu. Tak toto vyzerá nejako. A ideme vám ukázať fén, takže taký to je. Počkajte. Zozadu je silno, silno modrý. Taký nejaký. Takýto. Tak. No a nabíjačku má sivú. Takže takto. Takže ja sa veľmi teším, že som mohla natočiť video unboxing. Takže vlastne to je môj prvý unboxing na 10. narodeniny. Takže ja sa s vami lúčim.